Kedy sa dostaví ten slávny a všade ospevovaný úspech? Ja budem len tak sedieť v kancelárii, budú mi cinkať maily s objednávkami na moju robotu. No a samozrejme budem mať klientov, ktorí budú platiť dobre, no a ideálne ešte aj na čas. Ten úspech vo fotografii je dosť relatívny. Čo znamená úspech? Čo to pre teba znamená? Čo to znamená pre mňa? Si myslím, že je úplne rozdielne naprieč celým tých spektrov tých fotografov, ktorí tu sú. Vo všeobecnosti, ja by som si tak dovolil povedať, že nazvime ten úspech, aby sa to ľahko definovalo to, že sa dokážeš fotografiou uživiť. Už to bereme ako úspešný part. Čiže môžeš si povedať, že je to môj full-time job, nemusím mať popri tom žiadne side joby a živím sa iba fotografiou. Môže byť úspech to, že navyše tvoríš takéto YouTube videá, ktoré nikto nepozerá. Alebo to, že máš Instagram, kde ti nikto nelajkuje tie fotky. Už aj to berieme úspech ako trošku, že nad tým navyše. Dobre, ale po jemne ironickom úvode musíme si zadefinovať, čo ten úspech znamená. A čo od toho chceme a čo je pre nás ten cieľ, ten endgame, že proste OK, keď toto budem mať, budem sa považovaný za úspešného. Budeš úspešný vtedy, keď ťa fotografia uživí? Budeš úspešný vtedy, keď si povieš, že OK, robím nadnárodné kampane, alebo si povieš, že OK, som teraz úspešný, lebo mám tu 4 ambasadorské značky a robím veci, ktoré mi zaplatia živobytie, alebo je úspech to, že fotíš pre Victoria's Secret alebo čokoľvek. Každý z týchto levelov vlastne je iný level úspechu, keď to tak nazveme, alebo úspech pre niekoho iného. A ja sa veľmi častokrát stretávam, či už keď sme mali napríklad marketingové koly, čiže tí, ktorí neviete, máme u nás na Lens Brothers marketingový webinár a v rámci toho webináru je akože taká, nazvime to, že 101 video call, kde sa vlastne porozprávame s tými ľuďmi, aby som im vedel nejak približne pomôcť, že OK, to, čo si nastavil, je to OK za mňa, alebo prípadne predsa len za tých 20 rokov skúsenosti vidím nejaké už trajektórie, ktoré môžu fungovať a ktoré úplne nemusia fungovať u tých klientov, čiže aby si mal ten úspech. No ale späť k tej pointe. Úspech pre každého znamená niečo iné, rovnako ako každý máme iného vysnívaného klienta, každý z nás má nejakú inú preferovanú značku, s ktorou fotí, každý má iný preferovaný objektív, s ktorým fotí. Proste nedá sa to globalizovať, no ale kedy to dojde? Ak vám povie nejaký fotograf, že ten úspech alebo ten boom a viralita, neviem aké blbosti, došli zo dňa na deň alebo z večera do rána ideálne, ak sa dneska vraví, tak to sú ľudia, ktorí si ho nezaslúžili a hlavne, ja im to teda nezavidím, ale predovšetkým, takisto ako ten boom nastal, tak takisto zhasne. Čiže ak dneska vidíte nejakého tvorcu, o ktorom ste včera ešte ani netušili a dneska sa idú z neho všetci tak je veľmi veľká pravdepodobnosť, že ten tvorca proste zrazu nejako vybuchol a má okolo seba nejakú auru a neviem čo všetko a proste, že wow, som slávny. Ale rovnako ľudia, tým, že to je proste nárazová vec, tak sa z toho naozaj že presytia a proste tá jeho hviezdička zhasne ešte rýchlejšie, ako sa zažala. Nehovorím to teraz nejakej závisti alebo niečo také, ale naozaj vidím, že za tých 20 rokov, čo ja sa hýbem v komerčnej fotografii, čiže fotografia ma živí, plus ďalších 5 rokov navyše, čo som predtým iba fotil a sledoval to celé, tak ani jeden z tých, ktorý malo pred tými 15 rokmi tento boom, už dneska nepracuje vo fotografii. Ani jeden z tých, čo mal takýto tento boom pred rokom, už dneska nepracuje v tej fotografii alebo tej videotvorbe. Čiže ten úspech tak rýchlo ako došiel, tak rýchlo ako odišiel, lebo bol podmienený nejakým trikom na sociálnych médiách alebo niečím podobných. Ty pokiaľ chceš vybudovať konzistentnú trajektóriu na to, aby si bol úspešný, tak si musíš dať vlastne nejaký endgame, to znamená nejaký tvoj cieľ, niekam chceš smerovať a tak ďalej. A dať si nejaké postupné kroky, že čo k tomu patrí. A každý z tých ako keby taký, že mikroúspech, keď to nazveme. Čiže keď na to pozrieš, ty musíš mať nejakú stratégiu, lebo ty, ak sa vyskúšam toto, lebo to vyskúšalo tej hviezdičke, nevidie, vyskúšam toto, tak vlastne ty robíš iba ako keby kópiu toho istého, čo niekomu vyšlo, ale s výrazne veľkým oneskorením. Čiže vlastne on, kým ešte dokáže žiť z toho boomu, tak ty už si ten trápny. To máš to isté ako s tými reelskami, ktoré sú trendy. Keď to robil prvý, bolo to super a potom už si videl, jak to kopíruje jeden za druhým a po 2 mesiacoch ti to už prišlo trápne. Čiže keď vlastne z toho fotografa, ktorý je teraz trendy, ty kým by si sa dostal do toho, tak už si fakt trápny. Čiže na to si dávaj veľký pozor, že nefollowovať úplne, neviem, jak to povedať po slovensky,
nekopírovať tie trendy, že toto niekomu vyšlo, musím to robiť tiež takým spôsobom, lebo ono stačí, že ten človek má iné publikum, je tam skôr, je to zhoda náhost, ale pokiaľ chceš mať konzistentne udržateľnú kariéru, dáme do toho ešte nejaký ten udržateľnosť, pokiaľ chceš mať tú kariéru udržateľnú, to znamená, aby si ju vedel robiť aj o 5, o 10 rokov, potrebuješ mať nejaký plán a ísť postupne za ním. Učiť sa fotiť, naučiť sa robiť postprodukciu, vyriešiť si workflow, backupovanie fotiek a tak ďalej. Naučiť sa svietiť, začať tomu porozumieť a musí začať tomu rozumieť a nájsť si nejaký ten smer, že OK, toto chcem a hlavne nájsť si v tom tú pravidelnosť a ísť po tých malých krokoch. Čiže čo len si povie, že tento rok sa idem venovať svieteniu. Zaplatíš si 3-4 kurzy na svietenie, pôjdeš na 5-6 krát na fotenie do ateliéru, na nejaké TFPčko, aby si vyskúšal tie jednotlivé svetelné setupy, ktoré si sa naučil a vedel si ich aplikovať a povieš si, že OK, takto ja minulý rok som nevedel toto a teraz som sa to naučil a vymastroval. Čiže jediný s tým sa naozaj ty môžeš porovnávať si vlastne ty sám a svoje ja z predchádzajúceho roku. Osobne by som ti ešte odporúčil, že nedávať si kratšiu tú vzdialenosť, lebo do toho prídu rôzne veci, nejaké skúšky, nejaké projekty, a veľmi veľa zákazok. Ja sa väčšinou porovnávam year to year, to znamená rok k roku. Nie finančne, ale skôr akože znalosťami, alebo či som naozaj mal pocit, že sa niekam posúvam. Priebežne si teda robím nejaký taký check, že či som stále na tej trajektórii, ale to finálne vyhodnotenie si robím väčšinou na konci roku, keď je voľnejšie. Čiže úspech vo fotografii, alebo ja si myslím, že všeobecne nepríde zo dňa na deň. A ja to veľmi častokrát prirovnávam práve k športu, kde musíš dať veľmi veľa tréningov, aby si odbehol ten maratón, alebo odbicykloval to, alebo čokoľvek. Není to o tom jednom výkone, je to o tom procese a o tom, že máš nastavený nejaký cieľ a veľmi veľa, veľmi malých krokov k tomu, ako sa k nemu dostať. Ak si sa teda dostal vôbec na záver tohto videa, tak tá myšlienka tohoto celého je to, že ten úspech dojde. Nedojde dnes, nedojde zajtra. S najväčšou pravdepodobnosťou ten úspech nedojde ani najbližší rok, možno ani najbližšie 2 roky. Je to proces, je to dlhý proces a keď chceš byť naozaj úspešný, tak jediné čo je, že musíš mať nastavený ten cieľ, ten smer, ktorým chceš ísť a konzistentne a konštantne na tom pracovať. Samozrejme, ak máš iný názor ako vždy, tak mi daj vedieť dole do komentára. Ako vraví Miško, tak like poteší, odber ešte viacej a vidíme sa zase niekedy pri nejakom takomto mojom múdrom vlogu.